Progresívne Slovensko otvára už dávno zabudnuté témy. Pamätáte si návrh Márie Kolíkovej, že pred milovaním, hoci by ste boli manželia či partneri, by ste potrebovali písomný súhlas? Progresívna poslankyňa Plaváková sa pýta ministra spravodlivosti, prečo daný zákon už nie je dávno prijatý. Je zaujímavé, že táto šialenosť, tento návrh napadol Máriu Kolíkovú, ale jej sa neopýta. Lebo vie, že tento šialený zákon jej neprešiel ani keď bola ministerkou v ich bývalej vláde. V tej dobe sa dokonca ich policajný prezident Štefan Hamran vyjadril, že nevie si predstaviť, ako by to fungovalo v praxi a akým spôsobom by mala polícia v tomto prípade konať. Toto má však úplne iný kontext. Na ústavno právnom výbore boli prítomní aj novinári, takže už vieme, odkiaľ Vietor fúka. Jednoducho je a bolo potrebné zahrať dobré divadlo, aby progresívci ukázali aj akože svoju ľudskú tvár, ale v tomto prípade šliapli teda dobre mimo. Aj takto pracuje progresívne Slovensko. Dnes na ústavnoprávnom výbore Národnej rady Slovenskej republiky sa udialo to, čo súčasná opozícia robí neustále. Hrá na citlivú strunu a šíri nezmysly. Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky predkladalo stanovisko týkajúce sa návrhu smernice Európskeho parlamentu a Rady o boji proti sexuálnemu zneužívaniu a sexuálnemu vykorisťovaniu detí. teda k tomu, čo by sa mohlo aplikovať u nás na Slovensku do praxe a s čím je určitý problém a prečo. Minister spravodlivosti sa jasne vyjadril, že Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky nemá zásadný problém s obsahom návrhu novej smernice Európskej únie a podporuje viaceré jej body. Avšak zásadne nesúhlasí s tým, aby Európska únia nútila členské štáty prijímať legislatívu, ktorá spadá mimo jej kompetencie. To jest, ministerstvo nerozporovalo obsah, ale to, že určité body z danej smernice. Kebyže sa implementujú do nášho právneho poriadku, by mali na svedomí rozšírenie kompetencií Európskej únie a priame zasahovanie do našich právomocí. Povedal, že môžeme sa o tých sporných bodoch baviť, ale je potrebné to prebrať najmä na odbornej úrovni u nás na Slovensku. Zopakoval to minimálne štyrikrát. A nečuduj sa svete, pani poslankyňa Plaváková emocionálne a rozhorčene nezmyselne vystúpila s tým. Ako je možné, že sme proti ochrane detí pred sexuálnym zneužívaním a snažila sa, pretože boli na výbore aj médiá nás opäť na silu vykresliť ako zloduchov, na nič hodníkov a ľudí bez kúska citu. A šikovno premostila aj k opozičnému návrhu, ktorý v minulosti predkladala poslankyňa Mária Kolíková. K trestnoprávnym postihom za sex bez súhlasu. A pýtala sa, prečo to nemáme doteraz schválené. Nezabudla som pripomenúť, ako práve pani Kolíková, keď bola ministerkou spravodlivosti, sama nevedela tento ani žiaden iný zákon v tejto veci presadiť. Ani ak bol ministrom Karas, keď bola úradnícka vláda pod vedením ich dočasného úradujúceho premiéra Ľudovíta Ódora. Dokonca samotný ex-prezident policajného zboru Štefan Hamran, ako aj vyšetrovatelia, sa vyjadrovali, že to aplikovanie do praxe by bolo katastrofálne. Takže v prvom rade by pani poslankyňa Plaváková mala ísť za samotnými exministrami alebo ich europoslancom Ľudovítom Odorom, vtedajším úradujúcim premiérom. A pozrieť sa na danú problematiku kritickými očami, že prečo sa to neuzákonilo. Nie tu išlo iba o jediné. Opäť vyťahovať niečo citlivé, aby nás vykresľovali ako bezcitných. Presne ako pri premočacích dobách, pri rokovaní o novele trestného zákona. Keď rozvirovali násilím vášne. A nezabudnime, že z takéhoto konania vznikol aj atentátnik Cintula. Jediné, čo sa snažia, je hrať na citlivú stránku ľudí. A keď sa niekto spýta, ako chcú určitý návrh aplikovať do praxe, najčastejšia odpoveď býva, že ich to nezaujíma. Preto odporúčam progresívnemu Slovensku prestať byť emocionálne, nehrať tu nebezpečné hry, ale pozerať sa na všetko reálnymi očami. Pretože takto by sa spravovať štát určite ani v budúcnosti nemal. Ako sa hovorí, topiaci sa aj slamky chytá. Asi tak znejú vyhlásenia progresívneho Slovenska. Ich téma je momentálne Boris Súsko, podpisovanie papierikov pred milovaním a to, že vláda chce odvolať Michala Šimečku a všetci sa tvária, že nevedia prečo. Bolo by fakt zaujímavé sledovať, keby sa zistilo u hocikoho z koalície takéto finančné prepojenie na štát, ako by to zrazu začali médiá hlavného prúdu, politici opozície a všetky mimovládky a občianské združenia riešiť. Oni naozaj nemajú žiadnu tému, len opakujú rad radom to isté, čo ich predseda Michal Šimečka a plaváková nie je výnimka. Súsko sa ďalej správa škandalózne. Chcete vedieť, ako minister Súsko odôvodnil prepustenie na slobodu Dušana Kováčika? Aj my. Preto sme zvolali mimoriadný ústavnoprávny výbor, na ktorom žiadame od ministra Súska vysvetlenie dôvodov dovolania a rozhodnutia o prerušení výkonu trestu odsúdeného korupčníka Dušana Kováčika. Ten je známy aj ako pán 61 k podľa počtu prípadov, v ktorých počas svojej práce v čele špeciálnej prokuratúry podal obžalob. Za vinného ho zatiaľ neprávoplatne, v útorok uznal súd aj v druhej korupčnej kauze. Minister Súsko svoje mlčanie zdôvodnil aj tým, že chce predísť o vplyvňovaniu súdu, ktorý má v prípade rozhodovať. To je mimoriadne absurdné, keďže súd zjavne ministrové dôvody k dispozícii má a to v samotnom podaní, ktorému minister adresoval. Minister Súsko očividne prekročil svoje právomoci a tým, že tají svoje dôvody aj samotné dovolanie, ktoré v tomto prípade podal, nás v tom len utvrdzuje. Napriek tomu mu chceme umožniť, aby svoje konanie a rozhodnutie dôkladne vysvetlil, a to na pôde Národnej rady, ktorej je povinný sa ako minister zodpovedať. Preto sme dnes spoločne s našimi opozičnými kolegami podali návrh na zvolanie mimoriadného ústavnoprávneho výboru za účasti ministra spravodlivosti Súska. Ak sa pán minister opäť vyhne našim otázkam, bude to potvrdenie, že nekonal v dobrej viere a že dôvody jeho rozhodnutia neboli čestné. Prečo by sa ich inak rozhodol tajiť? Tu už pomaly nefunguje naozaj nič, okrem podpory kriminality. A Robert Fico rieši iba odvolávanie nášho predsedu. Zúfalo slabý výkon na premiéra. Veď keď sa mu nechce tento post vykonávať riadne, nikto ho nenúti. Môže si ísť užívať svoju rentu.